V tomto dieli Talks by Growit Google sme sa rozprávali s exploitedom, ktorý nie je iba youtuber, ale venuje sa aj podnikaniu a má vlastnú prevádzku v Afland. A rozprávali sme sa s ním o tom, ako on pristupuje k biznisu, povedal nám veľmi veľa zaujímavých názorov a toto video je podľa mňa že veľmi inšpirujúce a odporúčam ho pozrieť si všetkým ľuďom, ktorí nielenže chcú začať s biznisom, ale už aj nejaký biznis majú. A mladým ľuďom, ktorí rozmýšľajú, že čo budú robiť po škole, určite si všetci pozrite toto videjko a poďme rovno na to. Priatelia, vítame vás pri ďalšom dieli Talks by Growit Google, kde sme si zavolali nášho ďalšieho hostia, ktorého asi nemusím predstavovať, myslím, že nemusím predstavovať. Predstavujem, prosím. Peter Altov. Ja som si dneska googlil jeho meno, ale dal som ho ako Atolfa. Už sme si to vyjasnili. Čauko. Čau. Ja ťa tu vítam. I keď sme začali točiť tieto videá, tak sme si povedali, že budeme chodiť ako keby do priestorov tých ľudí, do nejakého ich prirodzeného prostredia a som rád, že môžeme byť teraz túto u teba, v tom priestore a mám rovno jednu vychytávku. A tá je, že hej Siri, cops. Yes. Ty sa ako charakterizuješ? Ty si že akože youtuber? Celebrita, podnikateľ, alebo že čo si ty, podľa teba? Ja som youtuber, ale tak všetci to berú tak už trošku, že to nehovorím úplne, že pred starším, že hej, ja som youtuber, ja hovorím, že ja robím také veci na sociálnych sieťach a tak. Aha. Ale akože robím hlavne videá a potom obsah na rôznych sociálnych sieťach. No dobré, a nevnímaš to, ale že už ako keby, že nejsi iba nejaký že video vytvárač, ale že si akože taký biznismen trošku? No, to som teda, hej, to som biznismen. Lebo tak však máš aj tri firmy, vydal si knihu, máš reálny biznis, Wafland. Tak podľa mňa akože, dobre, dostanem sa k tomu. Čiže ja tu mám prvú otázku, že kedy bol tvoj prvý moment, že kedy si uvedomil, že treba riešiť biznis a ty si to uvedomil teraz pred 30 sekúndami. Čiže ja ho riešim, len nerozmýšľam nad tým, takže idem robiť biznis. No, ale kedy si, že prišiel do toho momentu, že prvá faktúra musíš vystaviť, alebo kedy bol taký nejaký ten? Ježišmaria, no to prišiel tatko po daňovom priznaní a povedal, že no, musíš si spraviť živnosť, pretože doteraz to bolo na moju a už mám vysoké odvody. To rieš sám. A ja taký, dobre, tati, budem. OK, a čo, on ťa hodil do toho? On ti vysvetlil asi, ne, že ak si založil tú živnosť. On bol ten, hey, ktorý hey, si hey, on bol proste prvý človek, ktorý ma s tým spojil a potom som komunikoval s účtovníčkou a potom sa spojil s ostatnými kamošmi, čo v podstate už fungovali na YouTube a spoločne sme si radili, ako v tom plávať. Dobre, dobre. A plávaš v tom dobre? Ja mám v tom strašný neporiadok, akože čo sa týka, keď nemám takého dobrého účtovníka, ktorý ma naháňa so všetkým, tak akože trošku by som sa v tom strácal. Ale našťastie mám, čiže potrebujem nad sebou takú tú ochranu ruku, kedy mi povie toto dnes vtedy a vtedy toto ti ešte chýba a ja to potom nosím, vieš. Ale faktúrky si vystavujem asi sám. Faktúrky si vystavujem sám, hlavne dohliadam na to, aby boli splatené. To je taká slovenská tradícia, neplatiť. Tak, ale inak akože, už som sa naučil niečo. OK. Lebo ty keď dávaš storky a je tam vidieť tvoj počítač, tak tam máš presne, že faktúry.sk, faktúry.cz, záložku, čiže máš aj českú firmu. A ty si trošku stalker, si to musíme povedať. Á, tak akože, tak rád pozerám tvoje videá. Rád pozeraš moje záložky. Rád pozerám tvoje záložky, hlavne to, čo máš vždy na tej druhej záložke, je najlepšie. Ako zakopať mŕtvolu a podobne veci. Ja som vždycky prihral nejaký easter egg. Ako si sa naučil proste ty na úvod striať tie videá? Že to si sa tak postupne učil kvalitne striať tie videá, alebo proste si hneď na šupu natočil proste brutálne video, ktoré si strihal 3 dní? Takto, ja som začínal ako v podstate 12-13 ročný. Čiže som si natočil nejakú počítačovú hru, s ktorou som sa chcel podeliť s nejakým mojim úspechom v nej s kamarátmi. Zostrial som si to podľa nejakých jednoduchých tutoriálov v nejakom jednoduchom programe a postupne... Čiže si pozeral na YouTube nejaké tutoriály, že ako zostrihajú videá? Hej, ja si pozeral na všetko tutoriály, kámo. Aj na palacinky, fakt. Teraz si robil tie proteíny? Včera som si pozeral tutoriál, ale fakt. Na YouTube. Hej. Dobre, to je super. Fakt, že to tam je všetko, čiže ja keď niečo potrebujem vedieť, tak si to pozerám, ak sa to robí, ak to robí niekto, kto to vie a snaží sa to naučiť, takže... Takto som sa v podstate učil úplne všetko od začiatku, od strihu videa, cez potom, že kde, čo vybrať. Keď som potreboval novú kameru, tak som si zase hľadal, že nejaké reviews a takéto veci. Čiže ja všetko googlím, všetko hľadám a podľa toho sa zariadujem.
A ty máš aj svojho manažera? Nemám svojho manažera. Ja sa bojím tých ľudí celkom. Akože myslíš, že by ťa chcel niekto nejakým spôsobom obrať o peniaze, alebo jakže sa ich bojí? Neviem, potrebuješ nájsť jednak dobrého manažera, ktorý sa v tom vie hýbať, ale to je veľmi ťažké, pretože to úplne není taký svet, že hej, ja som Rytmo, yo. A ty budeš môj manažer, vieš, ale to je skôr také, že žiješ na sociálnych sieťach a ten vzťah medzi tým fanúšikom alebo divákom je úplne inakší, to znamená, že ten manažer musí dosť na to brať ohľad a podľa mňa je to veľa citlivejšie ako manažovať nejakú celebritu alebo nejakého speváka. Čiže takého človeka je ťažké nájsť a zároveň neviem, podľa mňa všetci ľudia majú také trošku bočné úmysly a ja úplne vždycky naletím na všetko, čiže aj tak sa trošku bojím, že neverím úplne už. A už všetko. Si sa takto akože hej, ja vždycky idem do všetkého po hlave. Tak. Čiže si už aj prerobil reálne nejaké peniaze? Hej, ja som dosť naivný chalav. No dobré, aj si sa z toho nejak poučil? Nie. Ale hej, poučil som sa. Ja vždycky sa nechám zmotať na pekné slovo a vieš. Dobre, tak sa poďme poučiť spolu, že keď to pozerajú aj teraz, že nejakí mladí ľudia. Tak a čo si sa z toho naučil? Vieš, že potrebuješ všetko si dať na zmluvu, no. Lebo to nedodržiavajú ľudia. Potom keď ty spravíš niečo, ani potom ak spravíš niečo, tak väčšinou, že už keď to nemajú na zmluvu, tak to nespravia, som zistil. No párkrát som takto aj kúpil niečo, že trebalo kúpiť niečo drahé a ja som tak ako, že tu máš peniaze a oni, že nie. Nedám ti už tú vec. A prestali sa ozývať. A celkovo akože som spolupracoval s ľuďmi, s ktorými som bol iba kamoš a potom to nebolo tak, ako to malo byť, vieš. Čiže ste nemali to vlastne ako keby ošetrané papierom. No, hej. Alebo nemám veľké svaly na to, aby som ma báli. Čak na tom pracuješ? Na tom pracujem akože, je to vidno? Jediná, ešte jedna otázka, ktorá sa bude týkať YouTube. A to je, že ktorý bol podľa teba že nejaký že top výlet, ktorý si zažil? Ktorý si zažil vďaka nejakej spolupráci s YouTubeom? YouTubeová spolupráca. Tak. A akože top YouTubeová spolupráca? No top ktorá spolupráca vyústila s nejakou značkou, ktorá vznikla na základe tvojho YouTube, čiže to. Ale nemusel byť výlet. Chcel som výlet počuť, ale nemusí. Tak to top kampaň, čo sme robili, takú, ktorú mám zapísanú tu hlboko v srdci, bola pre Adidas, takú futbalovú, lebo teraz ja som akože, hej, ja som futbalový fanúšik a zároveň športovec a zároveň je Adidas Love Brand, tak keď sa to všetko spojilo a oni ma chceli do takej futbalovej kampane, pričom ja ako malý som 10 rokov hrával futbal a chcel som byť nejakej akože reklamke, tak toto sa mi to splnilo a robil som tam presne tie veci, čo som tam chcel robiť kedysi, akurát už som nebol futbalista, ale youtuber alebo biznismen, podnikateľ. To bolo super. A nejaký výlet, teraz sme točili pre projekt Fenomény sveta, taký výletí, kedy sme boli 8 dní v Norsku a v podstate sme objavili komplet celé Norsko a vzniklo z toho také pomerne zaujímavé, zábavné, ale tiež edukačné video, ktoré v podstate veľa aj naučí, ale zároveň ukáže tú takú srandovnú časť objavovania sveta. Ja keď som riešil tvoj biznis, a teda akože aj keď ty to tak asi neúplne vnímáš, tak vnímam to no, jasné, je dobre, dobre. Tak mne sa to tak prirodzene delí na tri časti. Jedna je, že teda YouTube a nejaké spolupráce. Druhá časť je merch, čo podľa mňa veľmi výrazná súčasť ľudí ako ty. A tretia časť biznisu je Waffland. A toto sú akože reálne, že asi tri tvoje hlavné priority, hej? To som veľa nejakú pozorne poviem. A hej, v podstate áno. Aha, okay. Tá YouTubeová, hej. A čomu venuješ teraz najviac času? Teraz, akože z hľadiska pár mesiacov som najviac venoval asi Waflandu, pretože v podstate sme to otvárali a nejakým spôsobom zabiehali a vylepšovali a pridávali tam veci a optimalizovali veci. Hlavne sa venujem YouTube a ani nie tým spoluprácom ako samotnému YouTube a sociálnym sieťam okolo neho, pretože keď budem zanevierať na YouTube, tak veľa vecí ostatných s tým ide ruka v ruke, vieš. Predaj merču, Wafland, všetko v podstate. Musím sa angažovať, musím stále tvoriť. Čiže potrebuješ stále tvoriť ten content, aby si bol stále na očiach, aby ti fungovali proste iné tie nejaké súčasti toho biznisu. Tak, akože Waflon už funguje celkom pekne aj sám, ale, ale stále to pomáha tomu, keď vieš, keď je koľko má Waflon zamestnancov? 10. Ty máš Waflon ešte s iným človekom, s Lukášom, hej?
To pozdrav pre Lukáša. Áno, áno, áno. Akože ja mám takú, takú predstavu, že ako vznikal Waffland. No ty kokos. Môžem ti povedať, že či to tak bolo a mám oprav, že kde všade som si uletel úplne. A podľa mňa ste tak sedeli na pivku a ste rozmýšľali, že OK, že potrebujete vymysleť nejaký biznis, ktorý bude taká rýchlo obratka, ktorý bude ale fungovať na mladých ľudí, čo máš ty cieľovku. A zároveň, že by to malo byť vysokomaržové. A zároveň, že to bude Instagram friendly. A vznikol Waffland. Z časti. Aha. Ale vzniklo to tak, že ja som mal dve spolupráce s rôznymi firmami, kde sme v podstate vyrábali pekný produkt pod mojim menom, ale vyšlo to zle proste, že to fungovalo, a poviem, že čau. A tak som si povedal, že by som chcel spraviť sám nejaký pekný produkt, ktorý by bol môj, akorát by som mal z toho nie 12%, ale proste všetko a mohol by som si to sám manažovať s tým, že budem si sám vyberať, že ktorým smerom by sa to mal uberať. Čiže dvakrát som sa okašľal a potom som si povedal, že OK, chcem vymyslieť niečo svoje, čo bude pekné, bude chutné, bude to na tú cieľovku, čo tie projekty predtým, akurát budem ja sám rozhodať o tom, kam to bude smerovať, čo budeme robiť. A zároveň som si povedal, že to bude pekná, že zmena jednak aj content, a druhá aj, že konečne sa budeme dať niečomu inému ako sedenie tuto pred počítačom. No a potom sme sa stretli s Lukášom a... A ty si vedel už predtým, než si to stretol, že toto chceš robiť? Asi... Hej. No a zhodou okolností prišlo k tomu, že Lukáš chcel robiť niečo takéto, tak sme si sadli a v podstate sme to vylepšovali asi rok s tým, že čo, ako by sme robili, ako by to malo vyzerať. Ja som prišiel s nejakými vecami, čo by som chcel robiť, čo sú podľa mňa dobré. On prišiel s nejakými vecami a vzniklo z toho toto. A stále sa to vylepšuje, v podstate už je to úplne iný Waffland, ak bol pred 3 mesiacmi stále. Čiže niečo. Od prvého nápadu, ktorý si ty mal, prešiel normálne, že rok, kedy ste sa o tom iba rozprávali a potom ste to otvorili? V podstate hej, akože my sme to aj riešili, ale je podľa mňa veľmi ťažké dostať sa na miesto, kde sme chceli. My sme chceli byť v nákupnom centre niekde a pokiaľ príde za nimi 21-ročný chalan, že ja tu chcem mať food court a oni nepoznajú, že kto je Exploited, ani tých fanúšikov nejak nevnímajú, pretože tam robia úplne iní ľudia. A nemáš predtým žiadnu inú prevádzku otvorenú a nikto sa za teba nepostaví, tak je to ťažké podľa mňa si niečo také otvoriť. Čiže ja som oslovil v tom čase Regal Burger, s tým, že máme takýto a takýto projekt, chceme to rozbehnúť, ja viem, že vy máte nejaké tieto v podstate otvorené už prevádzky, prihovorte sa za nás. A vtedy to už začalo fungovať, že postavili sa za nás, verili nám a dostali sme sa v podstate do Auparku a odtedy si fičíme. Hej, teraz už je to jednoduchšie, vieš, keď už máš jednu otvorenú, ale keď fakt prídeš za niekým a nemáš v podstate s čím mu ukázať, čo že to vieš robiť, tak ti to asi nebude otvorené len tak. Ja som si myslel, že to pôjde ľahko, vieš, lebo máš 500 000 na Instagrame, že oni nevedia, čo je Instagram, to bude niektorí, že to je trošku divné. To si mal taký reality check, že neúplne každý ako keby ťa asi pozná. A ty keď ješ po ulici, tak sa ľudia s tebou asi fotia a všetko stále, ne? Či? Hej, dosť, akože je to veľmi časté, len sa to možno nedostane k tým ľuďom, čo by sa to malo. Dobre, a teraz plánuješ otvoriť aj ďalšie prevádzky v ďalších nejakých nákupakoch inde po Slovensku? Ježiš, toto je strašne super, že robíme tento rozhovor. Lebo si natizuješ nové prevádzky. Á, skôr som chcel povedať, že veľmi úspešne fungujúci projekt ako Waffland môžeš mať aj ty, lebo chceme začať franchizovať. Aha, a už máme aj človeka, ktorý sa tomu venuje a pripravuje to všetko, aby to bolo tip-top, aby proste si zobral plán a proste prišiel do nákupného centra a podľa toho, aký ti dajú priestor, tak to upravíme ten plán, všetko tam dostaneš, také ako má byť, ti pomôžeme aj s promom a v podstate si otvoríš vlastný Waffland, pretože veľa ľudí, napríklad cez leto sme tam mali tak strašne veľa ľudí z Čiech, čo tam chodili za tým, alebo ja neviem, z východného Slovenska, že by bola strašná škoda to nedostať všade, pretože podľa mňa každý si zaslúži tú waflu. Vieš? A teda chceme to franchizovať, pretože ja úplne nemám takú tú, že hej, idem znovu do Košíc 5 do týždňa. Lebo akože tam musím chodiť často v podstate. Minimálne pre ten svoj dobrý pocit, že všetko je tam tak, ako má. A takto, keď to bude mať niekto zodpovedný a my mu s tým pomôžeme, tak to bude podľa mňa úplne super. No dobré, a ty chodíš každý deň alebo 5-krát do týždňa teraz do Wafflandu kontrolovať nejakú kvalitu ľudí? Už ste vyhodili niekoho? Hej. My sme začali robiť Waffland takým spôsobom, aspoň to bola moja idea, že
z tých zamestnancov si spraviť takých svojich vlastných mikroinfluencerov, aby tí ľudia sa netešili nielen na to, že prídem si dať Expo wafle, možno tam stretnem Expla, ale aby im nejakým spôsobom boli sympatickí aj tí daní ľudia, čo tam robia, že okej, toto je Dominik a o Dominikovi viem, že tu robí, sledujem ho na Instagram, sám prispieva pod wafle, prispieva pod svoj profil, vytvoríme si niekoľko mikroinfluencerov, ktorí nám budú tam robiť, jednak je to pre nich pekné, že majú pár tisíc followerov, druhak tí ľudia ich poznajú a je tam taký iný vzťah. No a jeden z týchto ľudí začal byť taký trošku divný, akože taký, že nešíril myšlienku Waflandu ako takú a respektíve šíril pravý opak, čo sa týka hlavne svojho života. Tak sme sa sadli, nejak sme to akože snažili vyriešiť, nejak to nepomohlo, tak išiel preč a teraz tam máme v podstate partiu, ktorá jednak aj spolu oveľa lepšie vychádza a teraz to funguje. Dobre, a jak ste... Lukáš, ten tvoj spoločník, on už má nejaké prevádzky alebo ten nejaký biznis za sebou a toto je prvý tvoj akože takýto biznis aj stret s ľuďmi. Jak ste sa naučili akože vyberať ľudí alebo že toto... Viem, že vy ste im dali také kolo, že potom s vami išli vypiť ten večer. No, to bolo tu, to bolo divoké. Ale že chápeš teraz, že jak si vedel, čo sa máš toho človeka pýtať na tom pohovore? Ja som to čo som si dal na YouTube. Tak vieš, nám skôr ako o to, pretože vieš, wafle sa dokáže naučiť robiť každý, ale skôr mi išlo nejakým spôsobom sa skamošiť s tými ľuďmi a spoznať ich. Čiže my sme sa s nimi skamošili a potom sme ich naučili robiť wafle. A teraz akože to funguje, pretože oni sú kamoši a Lukáš bol s nimi včera v kine napríklad. Oni spolu chodia von a akože celkom dobre spolu fungujú a ja viem, že sa na nich môžem spoľahnúť. Ok, a keď akože dojdeš a povieš im, že ok, tak toto musíte teraz urobiť, tak nestavuj sa k tomu jak taký kamoši, že však potom? No, viem byť aj zlý. Ok. Viem byť aj zlý kamoš. Ja som si pozeral Wafland Instagram. Má 61 tisíc followerov teraz aktuálne, 61 tisíc, to je extrém. A máte tam že veľmi pekné fotky. A to vám posielajú ľudia, alebo vy si robíte ten content? Rôzne. Jednak sme spravili si takú súťaž, vlastne hashtag. Každý týždeň vyberáme niekoho, kto dostane tričko a wafly to zdarma za peknú fotku. Takže... Čiže jednak chodí asi veľa fotiek takto? Chodí veľa fotiek. A druhák, on na ten Instagram totiž to spravuje moja sestra, ktorá je v tomto šikovná, tak som trošku delegoval nejaké povinnosti, ona mi spravuje aj merchový Instagram, tak a ona akože komanduje zamestnancov, čo tam robia, že hej, spravte nejakú peknú fotku s bielým pozadím, odfoťte to na dreve, vieš, aby to nejak spolu ladilo, že moja sestra sa to stará, je veľmi šikovná. Ty si teraz oslavoval vlastne svoje 22. narodeniny pred pár týždňami, gratulujem spätne ešte, vo Waflande, kde došlo, že 1000 ľudí si ty písal na Instagrame. CCA, akože asi si ich nepočítal všetkých. Ne, akože som ich nepočítal, ale normálne som tam bol 8 hodín a 8 hodín tam boli celé rady a kolovali ľudia, čiže akože som videl, že ľudia prídu, pokecajú, odfotia sa, potriasli mi rukou, tlpčos mi dali nejaký darček a proste stále 8 hodín v kuse, tam stále chodili noví ľudia, čiže naozaj tam bolo strašne veľa ľudí. A to jak zamestnanci vo Waflande zvládnu takýto náprd? Koľko ľudí naraz robilo wafle? 5. 5 ľudí. V podstate 4 a 1 ešte im tak akože asistoval so všetkými ostatnými vecami. A normálne bežné dni vám tam chodí koľko ľudí akože tam dohodí? Ako kedy. Je to slabšie cez ten čas, kedy sú decka v škole. Víkendy sú veľmi silné, to je akože zabijak celkom. Ale akože on sa učia to robiť rýchlejšie. Nie, lebo kedy si to bolo dosť akože také, že kým sme sa s tým zoznámili, tak to trvalo všetko dvakrát dlhšie. A teraz už aj ten nával ľudí, čo tam máme, sa dá pomerne pekne zvládnuť. Samozrejme, že občas, keď sa čaká, tak sa povie, ale akože je to v pohode pomerne. Keď cez týždeň prídeš, tak v podstate to máš hneď, cez víkend si chvíľku počkáš. A chodia aj že rodičia bez detiek, alebo chodia iba... Veľa aj starších sa tam naučilo chodiť. Ja som si všimol, mám dvoch takých zamestnancov, čo ide po tých kočkách, tak potom vždycky viem, keď komentujú niečo, alebo čo, že tam chodia starší, alebo staršie baby, alebo tak, vieš. Alebo keď iba vidím, alebo mám tam aj kameru, tak vidím, že Dominik nesie niekomu waflu osobne. Tak viem, že to je nejaká fakt pekná baba, ktorý to donesie. Ty vieš nejak si tak akože povedať, že percentuálne nejak rozdelenie, že merch,
versus spolupráce versus Waffland, že čo ti generuje koľko ako keby nejakého tvojho príjmu percentuálne? Tým, že stále v podstate ten Waffland nejakým spôsobom rozvíjame a kupujeme tam ďalšie veci a vymýšľame čo s tým ďalej a platíme ľudí, aby sme to mohli franchizovať, vieš, tam treba archistúdio a takéto veci, tak to v podstate akože žije same zo seba, pokrýva výdavky, lebo to akože strašne veľa teraz tam ešte dávame veci, takže už celé splatilo tú investíciu. Potom merch a YouTube. YouTube spolupráce sú akože najviac, potom samotný keď z YouTube je menej, spolupráce môže byť podľa mňa tak 70% a merch 20 a 10 YouTube, akože YouTube money. Okay. A vám do toho nerad, alebo to ešte vieš. Ale... Také niečo iné. Aj, ale niektorí YouTuberi to majú podľa mňa aj naopak, ne? Že z toho merchu dokážu vydlsť oveľa viacej, či? Som mal minulý december taký, že... Že si predal extrémne veľa merchu? No, že som predal, že 300 vecí denne, kámo, celý december. Dobre, a čím to bolo? Že si to pušoval každý deň, alebo že si mal proste nové kolekcie? Ne? Mal som aj novú kolekciu, mal som aj jeden veľmi zaujímavý produkt, ktorý bol iba v zahraničí a nikto ho tu nemal, ale už to tu mal každý, hajzli. A robili sme také popsokety na telefón, vieš, toto to, tak akože príjemné, je to one size, nemusel si sa s tým akože nejako moc toto, môže si to kúpiť aj dieťa, aj dospelý. Bolo to super, akože veľmi dobre sa mi to aj používalo, takže to úplne že vyletelo. Okrem toho sme mali novú kolekciu, okrem toho sme točili každý deň video počas Vianoc, respektíve počas decembra. Čiže ruka v ruke, v tejto zarobilo, že extrémne veľa, no to sa bolo dosť. A to plánuješ tento rok, ten december, tak to vyťažiť? Hej, plánujem, to je také akože dobré obdobie na to, to pohrotiť. Sám si teraz povedal, že teda v decembri to ideš pohrotiť, tak jak minulý rok. A teraz, že do akej miery je to pre teba stále, že robíš niečo tak akože, že zo zabaví, čo ťa baví a do akej miery je to pre teba už biznis? Neviem, ťažko povedať, pretože úplne by sa to nedalo robiť, keby to není zábava. Bo to je akože strašne veľa povinností a stále nad tým rozmýšľam, hlavne celý deň proste ti ide hlava ohľadom toho, že čo budeš a tak. Čiže to sa nedá robiť, keď to není zábava. Podľa toho si v podstate celý ten kanál nastavím, aj tie spolupráce vyberám tak, aby to bola pre mňa zábava, aby to bola zábava aj pre ľudí. Aby z toho vychádzalo niečo, čo ma baví alebo čo by som chcel. Ale zase by sa to nedalo robiť, keby ti to negeneroval ten biznis. No to je jasné, len všetko rentujem tak, aby ma to bavilo, vieš. Lebo fakt by sa to nedalo robiť bez toho, aby ťa to bavilo. Aby to bola nejaká fun. Aj tie spolupráce berem také, že čo si myslím, že by mali byť super. Ty si teraz aj porušil veľa spolupráce. Porušil, a to kvôli tomu, vieš, bolo tam veľa spoluprác, ktoré som chcel. Napríklad som chcel strašne dlho spolupráca s Foodshopom, lebo akože sa mi páči aj to, čo robia, aj tie eventy a všetky tieto veci. A potom som si zistil, že som z toho dobral proste veľa, vieš, že to nestíham, že nerozmýšľam nad ničím iným, iba kedy čo mám spraviť, kedy mám ísť kam na stredko. Kedy ako storiesku, kde máš hej, spomenúť? Hej, storiesku, post, a štatistiky poslať a výstupy a nezabudni na toto. A tie proste veľa povinností z toho, čo som, už mi to liezlo všade na hlavu. Tak som si povedal, že si nechám iba to, čo reálne môžem ustíhať a čo mám najradšej. Nerozmýšľal si nad nejakou asistentkou? Mi tak teraz napadla taká otázka. Wow, dobrý nápad, Kamil. Rozmýšľal, ale zároveň nechcem úplne. Sestra by ti nevedela pomôcť, keď už riešia nejaké tie Instagramy a tieto veci? Vedela by mi pomôcť, ale chcem mať na tom Instagrame a na tých sociálnych sieťach proste aj svoj content, nielen, vieš. Nielen reklamný. Akože nebol by to len reklamný, pretože pre nejaký product placement pre Foodshop je tiež hlavne, alebo pre Adidas, je tiež hlavne môj content, vieš. To zase sa dá, ja by som tie veci reálne nosil a nosil by som ich rád, čiže to neberiem úplne tak, ale obmedzovalo by ma tak veľa spoluprác. To už fakt som si nechal niekoľko, čo dokážem zvládať sám a keby hlavne dokážu podľa mňa to zvládať aj ten sociálne siete, tak aby to bolo akurát. A chcem tam dávať veľa svojich vecí, lebo to možno aj trošku na úkor tých svojských vecí bolo niektoré tebe. Dobre, a ty teraz si, že teraz máš, že koľko rozrobených projektov, alebo že koľko videí máš rozrobených, alebo že ty máš teraz naplánovaný, že okay, do konca roka chcem spraviť ešte 30 videí, okrem teda decembra, kde chceš spraviť 20 samostatne? Nemám to úplne tak naplánované. Mám niečo, čo chcem ešte točiť, mám ešte nejaké kampane, ktoré sú rozrobené, napríklad
tento týždeň ešte robím, dokončujem digitálnu inteligenciu pre ČSOBčku a potom tak mám nejakých takých zachytných bodov, čo by som chcel spraviť a popri tom proste, čo príde. OK. Na čo je chuť. Nepovedáš nejakú novú kolekciu merču, že by si na ne zbohatol? Ty kokos, videl som strašne teraz, naložené teraz dresy. Teraz videl. Videl si to? No áno, pravda, že je to naložené, sa mi to ľúbilo, však hokejový dres je to kvázi. Som spravil hokejový dres, no ale taký narodeninový. Ty fotbalista, hokejový dres? Však ale športy, ja som športovec, kamo, čo vydaš do ruky, to mi ide. Hej. Ty sám Bohu. Počkaj. Nemám ti čo podať. Chvala Bohu. No dobré, a to bol, že narodeninový merč. A teraz plánuješ zase nejaký vianočný merč, alebo proste, lebo... Proste ja, jak to vnímam, tak že na tom merči máš podľa mňa ty najjednoduchší nejaký zárobok. Nie je to tak, že proste niekto ti to nadizajnuje podľa tvojich nejakých predstav, a potom ti to nejaká firma urobí a potom ti to ďalšia firma odošle proste tým tvojim zákazníkom a jediná tvoja úloha je to tvoje prirodzené, že to budeš promovať. To je pravda. Mal by si robiť viacej merču. Takže je to pravda, len ja to robím v takých vlnách, mal som season 1, season 2, potom bol nejaký akože bonusček medzi to, nejaká limitka. A akože bude asi aj nejaká vianočná limitka a uvidíme. Idem ten merch od, už to bude druhým rokom, vieš, že ono to potrebuje mať aj také prirodzené pauzy, kedy to netlačíš, kedy nič není a potom zase príde niečo nové, aby to bolo zaujímavé. Čiže nemôžem stále sa spoliehať len na ten merch a stále vyrábať nové veci a promovať nové veci, že to musí mať aj taký akože útlum. OK, a napríklad Logan Paul, pozdravaš ho? Nepozerávam ho, ale akože jasne orientujem sa. No, on proste ten merch bombí v každom videu proste 6 krát. A on bol sa mi zdá, že najlepší zarábajúci youtuber za minulý rok, akože globálne. Tak, že ono by ti to možno aj fungovalo, ne? Že keby, že to pušuješ stále ten merch. Tam je trošku iné publikum, podľa mňa mám skôr takých ľudí, čo sa opakujú a pozerajú. A predsa na Slovensku a v Čechách nie je toľko ľudí, ktorí by... Že oni sa skôr vracajú tí ľudia a podľa mňa diváci ako je napríklad Logan, toho Logana Paula, tak skôr proste niekto kúka mesiac, odíde, príde nový a podstate on to tlačí práve kvôli tomu, že stále prichádzajú noví ľudia a starí odchádzajú, takže jednak tých starých, čo odchádzajú, to nehnevá, že to je stále tam a tí noví, čo prichádzajú, tak wow, nový merch, vieš. Ale tým, že tuto je to skôr tak akože zabehnuté, že niektorí ľudia ma proste kúkajú s menšími prestávkami niekoľko rokov, vieš. Tak inak to beriem. No jasné. Ty môžeš vytvoriť hocičo, ale ľudia to budú žrať aj tak? Myslíš si, že si v takom stave? Alebo musíš vytvoriť vždy niečo, čo má proste nejakú určitú kvalitu? Nikto není v takom stave. Mm-hmm. Môžeš vidieť tu napríklad, že včerajšie video má 36 000 pozretí pri 1 800 000 odoberateľov, vieš? Proste musíš byť stále relevantný a stále zaujímavý a je to ťažké hrozne, pretože ja to robím proste 7 rokov a veľa youtuberov, ktorí začalo v tom čase alebo začalo aj po mne, tak už skončilo alebo proste prestali ich ľudia kúkať a potom je nás tu pár, ktorí stále majú nejaké views, len musíš stále niečo vymýšľať, musíš byť stále fresh, adaptovať sa na to, čo je v móde kvázi, vieš, ten štýl natáčania, čo sa teraz, vieš, napríklad som robil kedysi, ja neviem, videa vonku a teraz už robím hlavne vlogy a budem robiť asi niečo iného pol roka, že musíš byť stále aktuálny a potom to má zmysel, musíš byť stále zaujímavý. A zároveň aj každé video ty nad tým rozmýšľať jak na nejakým marketingovým výstupom, hej, že ten headline. Je to fakt akože takto, ako musíš premyslieť, lebo reálne ten YouTube-ový divák ti na to neklikne, už tam toľko kontentu, takže pokiaľ nespravíš dobrý nadpis a dobrý nahľaďak, a zároveň to nejakým spôsobom nezavádza, vieš, že to naozaj akože nájde v tom videu, že nebude nutený, že oj, som oklamaný, idem preč, tak proste sa to nedá. Je strašne dôležité vedieť každé to jedno video predať. Ja už aj pri tvorbe toho videa rozmýšľam, že okej, čo by to mohlo byť také, čo by to video vedelo predať, vieš. A toto ale, keď aj spolupracuješ si so značkami, tak potom im dávaš ty takéto know-how, ne? Hej, to je ťažké, ale tie značky si myslia, že dajme tam názov ich brandu a produktu a hotovo, vieš, a to nikto na to neklikne. A ťažko sa to po niektorým vysvetľuje, že hej, ale... Však ty akože v budúcnosti môže sa tvoja kariéra vyvinúť, že ty budeš nejaký marketingový poradca. Ja som rozmýšľal, kámo, že budem fungovať ako... Externý konzultant.
No, niečo také, že pokiaľ niekto bude chcieť robiť s nejakým influencerom na nejakej kampani, tak mi predstaví tú kampaň a ja by som vybral na to niekoľko ľudí, ktorí by sa na to hodili, na základe štatistík, na základe toho, že ja tých ľudí poznám a viem, že čo kto ako dokáže spraviť a poviem, že ktorý je na to podľa mňa najlepší, kto sa na to úplne nehodí a kto to vie spraviť akým spôsobom napríklad, vieš? A že ak by mali vyzerať tie výstupy. Hej, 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 pretože to často to značky nevedia, no. Keď budeš chcieť, tak si ma zavolaj, môžeš byť prvý. Ale v rámci teda toho, že budem prvý, tak bude nejaká aj pilotná cena, že zdarma, hej? No. No super, keď dobre. Keď budeš doporučovať. Ale toto je brutál, akože to je, sa ti zase otvára taký nový stream, aj kreatívny, aj prínosu peňazí a všetkého. Hej, tak to, lebo teraz na to iba nadávam, vieš. Že, aha, že ježi, ste spolupracovali. Prečo henty spolupracujú s hentým, keď môžu s tým, vieš. Aha. Že to sa vôbec nehodí a tie značky často sa pozrú iba na čísla. Aha. A nevidia za tým, že ten človek robí v podstate úplne iné veci a vôbec sa mu to nehodí, alebo iný človek síce, vieš, však chápem, tým chápem, rozumieš. Chápem. Ja ti rozumiem, ale ľuďom to treba vysvetliť, akože veď to je... Hej, hej, že proste poznám tých ľudí, tak by som to oslovoťam, poradím. Že aká je tvoja nejaká vízia do budúcna, že čo by si ty chcel ako keby robiť, že ty chceš byť že youtuber a spolupracovať so značkami, alebo chceš byť herec, že chceš toto tvoje rozprávanie do kamery pretaviť na nejaké že herectvo možno, alebo chceš byť biznismen, že otvoriť si proste viacero nejakých waflandov a iných typov biznisov, alebo že máš si nejakú akože dlhodobú víziu, že čo by si chcel? To sa tak ani nedá povedať popravde. Akože chcel by som, aj momentálne sa podľa mňa snažím rozvíjať v takých veciach, čo mi budú niečo platné do budúcna. Teraz začínam našťovať hodiny herectva napríklad a ďalšie veci. Aj čo sa týka práce s ľuďmi sa snažím naučiť a takéto. Dobre, akže sa snažíš naučiť, čo sa týka práce s ľuďmi konkrétne? To mám takú knižku, takú, čo si pozerám. Celkovo proste, ako zvládať nejaké situácie, ako čo najlepšie zaúkolovať a všetko, čo predať tým ľuďom. Neviem úplne to prečo popísať, tak aby to nevyznelo tak zle. Tak pozitívne manipulovať ľudí, aby boli šikovní, vieš, no, manažovať, motivovať ich, manažovať, no. Takže takéto veci by som chcel vedieť. A uvidíme, že čo sa podarí do budúcna. Úplne teraz skôr sa sústredím na to, vieš, čo je teraz, že čo môžem robiť teraz a úplne nerozmýšľam nad tým, že ej, čo budem robiť do 10 rokov. Skôr sa snažím robiť všetko, čo by som chcel robiť momentálne, tak na to sa sústredím. Čo si myslíš, že by mali vedieť podľa teba nejakí mladí ľudia, ktorí rozmýšľajú aj nad tým, že by robili nejaký biznis, alebo že čo si myslíš, že v dnešnej dobe je dôležité, že ja som mám také tri veci vypísané, ale môžeš povedať úplne niečo iné, že myslíš si, že je dôležité, ja neviem, že nejaké to základné vzdelanie, akože vysoká škola a tieto veci, alebo že si myslíš, že neriešiť ten názor ostatných a tak akože ísť si nejakou tou svojou cestou a že tvrdo na to makať, alebo že ja neviem, že nejaké digitálne skills, čo máš aj ty proste v rámci videa a Instagramu a týchto vecí, že čo je podľa teba také nejaké niečo dôležité, čo by mali tí ľudia ovládať, mladí? To znamená, je dôležitý názor ostatných, vieš. OK, však. Akože vieš, úplne povedať, že neriešte názor ostatných, okay. Robte. Tak častokrát podľa mňa ten názor ostatných je relevantný a treba si z toho niečo zobrať a poprípade to vylepšiť. Mm-hmm. Podľa mňa úplne najlepšie na tomto všetkom je takéto nadšenie, prevedať, nadchnutie, vieš. Lebo keď si nájdeš niečo, čo chceš robiť, alebo nejaký biznis, ktorý chceš začať a úplne sa preň zapáliš, tak ja si myslím, že má najväčšiu šancu, že to vyjde. A úplne. Vieš, lebo nepotrebuješ mať nejaké digitálne skills a neviem čo všetko, ale keď sa preto zapáliš, tak tie skills, čo potrebuješ, si doštudiuješ podľa mňa, alebo sa to naučíš len kvôli tomu, že to chceš robiť čo najlepšie. Takže pokiaľ sa úplne pre nejakú vec zapáliš, tak to je podľa mňa je to čo najlepšie, čo môže spraviť pre ten biznis. Všetko ostatné si... Aj, preto teraz čítaš knižku, aby si vedel lepšie manažovať tých ľudí a tak ďalej, že? Tak. To je úžasné. Nebol to úžasný rozhovor? Bolo to niečo špeciálne. Ja cítim, ak sme sa priblížili. Ja som sa posúval. Aha. Mentálne. Ja som sa snažil. Ale áno, podľa mňa super rozhovor. Fakt, že ďakujeme, že si si našiel čas aj takto ráno. Ďakujem. O 6 ráno, že môžeme točiť. No. Priatelia, ďakujeme, že ste dopozerali toto video do konca. Určite nezabudnite dať subscribe tuto dole, cez jeho nohy. Aby vám neuniklo ďalšie video, ktoré budeme točiť. Talks by Grow with Google. Čaute, vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj. Pa, pa.